Čaute, vás vítam u nového videa. Dneska by sme si mali ukázať menší tutoriál, ako vložiť mapu do Minecraftu. Je to najľahšia vec, akú som kedy videl. Takže dáme si prehliadavač, si zapneme. Keď sa nám načíta. Dobre, to nič. A dáme si download Skyblock. Tak. Na Minecraftu, nie, tam. Tuto. Ja vám dám mapu ako stránku vám dám do popisu, keby ste chceli si aj vy zahrať. No a tuto normálne prídete. Čakajte, keď sa mi to načíta. Tak. Tak a tuto normálne počkať. Tuto budete mať, môžete si to stiahnuť na hardcore alebo normálne na survival. Ako chcete si to stiahnite, ale ja už to mám stiahnuté, tuto dáte normálne download, ja už to mám stiahnuté, tuto. A teraz si pustíme Minecraft. Tak. Tak a dáme si texture packs. Tuto si otvoríte. Tak. Toto tu si dáte. A tuto si dáte .minecraft a tuto máte saves. Tuto si dáte. A napríklad tuto. Tuto. Dáme, no proste toto. Alebo takto, tak. Dáme si tuto, vytvoríme si v tých saveov nový priečinok, bude sa volať, že test 1, tak, potom si ho otvoríme, tuto si to dáme, počkajte, trebujeme tak, tuto si ho, nie takto, tuto si ho takto dáme, otvoríme si ten skyblock, čo sme si stiahli, tak, toto, to si to dáme a toto z toho skyblocku, všetko toto dáme do toho a počkáme, kým sa nám to kopíruje. Tak, toto zavrieme, aj toto zavrieme a dáme normálne dom, dáme single player a tu máme test 1 by tu malo byť. Tu máme. Tak, už sa nám načíta skyblock. No mne sa to stáva, že sa bugujem, ale vám to možno sa to nebude stávať. Tak, si to zväčšíme. A normálne tu máte skyblock a môžete hrať. Vidíte, tu máte. Tak. Takže toto by bolo z tohoto tutoriálika všetko. A ja sa budem s vami tešiť u ďalšieho videa, takže čus.